Mesto Grabovo za chvíľu bude za mnou. Ale nado mnou obrovské mraky zase. Uvidíme, no proste tam. Tam idem a tam to vyzerá úplne na nič. Trošku serpentinky. No vyzerá, že tu tiež pršalo. Mám ťa. A tu chlapci chodia trénovať. Krasota. Trošku. Olá. Hola. To bolo pekné. A už som na vrchu kopca. Ešte jedna. A ďalšia. Come on. Come on. Hola. Kovo odbočovať 130 metrov. Tak ideme na diaľnicu. Mám taký pocit. Dnes som si naplánoval iba takú... A nejdeme. Dnes som si naplánoval iba takú krátku 300 km trasu dostať sa do Turecka. Čiže na nejakej tretej by sa mal byť Egidir, alebo nejak tak sa volá to turecké mesto. To je tesne za hranicou. No a tam sa uvidí, nájdem si tam nejaký okalik. No nezavidím vám, chlapi. Keď toto musíte absolvovať. No a teraz mi skape baterka
GoPročke. Tak vždy. Keep distance. Sports, open sports. Tak som v Turecku. Prvýkrát v živote. A už tu máme mešitu. Pozrime sa. Prvá. No, uvidíme, čo to bude. Na benzínke. Diesel. Ty vole. Prvé kilometre v Turecku. Som to bojím povedať, ale som to prvýkrát v živote. Radar pokreslený. Zatiaľ sa krajina veľmi nezmenila od tej bulharskej. Je tu nížina. A dnes budem v tom meste Edirne, pretože predo mnou mraky a nechcem spraviť tú istú chybu, čo si spravil včera. Cesta není o tom, čo najrýchlejšie niekde prísť, ale užiť si cestu ako takú. No, tak. Dnes postriham aj ten filmik zo včera, aj dneska, však som prešiel celkom zaujímavú cestu. Tu? Sorry. Čo mi ten kokot je tak zle? Ja už by som išiel do protismeru, ty vole. Kluku jedna paličatá tomto mácka. Pansión. Vyzerá to tu ešte tak európsky celkom. Povedal by som. Až na tie minarety, no. Same nemecké značky, tu musí byť kopu Nemcov. Wow, toto je pekné. Čo to tu je? Toto je už pekný. Toto je už taká pekná divočinka. Aha.
skleníky tu strehnú na turistov asi. Toto je. Mal by som začať hľadať hotel. Saraj Hamami. Turkish Bath. I love this. Co to desme tu? Tam je hotel. Ten hotel je.